Tak to. A Maťo Kapralík? Maťo Kapralík spieva veľké hlavné role. Áno, to som, že či spieva. Keby, že spieva... Nie, v žiadnom prípade. To sa ozval tajný host? Áno, do Kelu. Sme neboli varovaní a teda ani pripravení. Dávajte dobrý tam? Pozor, lebo sem tam priebežne sa ozve. OK. A to prečo má dovolené? A ten kašel to bolo jeho tiež? Pravda, že áno. A to je Vlado. Ty brďo. Jedno bol Vlado, jedno bol tajný host. A ten kašel bol taký, že je fajčiar, zdá sa mi. Áno. A chce, aby sme ho uhadli. To robí... sú iné pomôcky. Čo viem, taký Kamil Mikulčík. Kamil tu bol a Kamil spieva Kamil. Tak, že... Keď ste sa pýtali na to, že áno, či ten hlas je identický, tak áno. Dobre, ale tak ja to skúsim zúžiť cez tie seriály, čiže je to aktuálne vysielaný seriál televízie, nie. Joj? Nie.